No, takže čaute zetoráci. Pozdravujem vás pri ďalšom videu. Oprava Zetor 25A po kúpe. No a dneska sme sa pustili do opravy plynu. Toto šlapátko na plyn to tu vôbec nebolo, to bolo odtrhnuté, odhnité. Takže to sme vyrábali na novo. Plus tu nás sa sústružil silón na túto hlavnú páku. Ďalšia vec, čo bola, toto sa všetko trošku poopravovalo, lebo to malo strašne veľké vôle do strán. No a ďalšia vec teda bola ovládanie dekompresora. Od šoféra to tu vôbec nebolo, takže to je vyrobené na novo. Takto až vlastne po motor. Takto nejako sme to vlastne podľa originálu by to takto malo byť spojené. No a tu sa to ovláda od motora. Keď tam dekompresor hore, povolený. Takže to sme takto spravili. Takto od šoféra. Keď zapnem, tak smerom hore zapnutý, dole vypnutý. Takže s tým sme sa trošku pobavkali. No a čo nás čaká ďalšie je trošku oprava týchto bočných plechov na blatníkoch, lebo však to samozrejme, keď sa si zapre, prvé dostávajú zabrať tie plechy pokrivené, pokrútené, popraskané. Takže sme to pozrovnávali trošku a pozvárali sme to. No a ideme to trošku dať do nejakého laku. Nech to trošku vyzerá a zase budeme potom pokračovať ďalej. No a ešte som zabudol aj v minulom videu spomenúť, že aj dynamo sme museli pozrieť, lebo to nedobíjalo vôbec, takže to bolo rozobraté, očistené a už nám to krásne dobíja, plus teda máme tu nahodené nové remene, remenica na vodnej pumpe, to tam lietalo, to je spravené, takže tuto je to v poriadku. No a uvidíme, ideme teda pokračovať na tých blatníkoch a potom sa posunieme zase trošku ďalej. Tak zdravím vás, majte sa pekne.